Pozeráš sa po aute, ktoré ti dá veľa muziky, ale nestojí veľa peňazí? Za necelých 37 000 eur môžeš mať napríklad takýto Leapmotor C10. Poďme sa pozrieť, čo ponúka. No a začneme interiérom. Pred vodičom 10,25 palcový nedotykový displej a 14,6 palcový dotykový displej. Pozdravujem Mareka. Zvyšok interiéru je to taká nezvyčajná farebná kombinácia a mne to docela lahodí. Môžete si to všimnúť, že tu chýbajú výduchy klimatizácie, no tie sa tiahnu naprieč celou kabínou. Nastavujete si fúkanie takto cez displej, čo nech každému musí vyhovovať, ale OK. Odkladací priestor pre mobil, pre nápoje, množstvo iných odkladacích priestorov a celkové tie materiály sú fakt také odolné a akože vyzerá to fajn. Akumulátor má využiteľnú kapacitu 69,9 kWh. Pri AC ho nabíjate 11 a pri DC prekvapivo 84. To celé zabezpečí dojazd približne 400 km na jedno nabitie, po diaľnici úplne v pohodičke 200 km, 230, pri rýchlosti 130 km za hodinu. Čo ináč poviete na tie disky? Priestoru je tu čo? Na rozdávanie. Na kolená, na hlavu, úplná pohodička. Batožinový priestor má objem 435 litrov. Pri sklopení druhého radu sedadiel 1410. No a ešte vám dložím výkon. 160 kW, 218 koní a 320 Nm. Zaujímavejšie údaje sú však pri jeho výkonnejšom račikovi, ktorý má vyše 500 alebo 600 koní. O tom však na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute a odoberajte a sledujte CarBlog. Počkaj, kde sa to zastavuje?